Stretol som sa s nehou a ostal bez slova. Sklonil som sa a v tej chvíli som bez seba. Sloboda opojnosťou sa ma zmocnila. Moria, oceány, živelnosť jej pohľadu každú bunku slobodnou v úcte obohatila. Čírosť nehy a hĺbka, kde plával som bez okov, čo padali do stratená. Srdce spieva a telo vo hviezdách lesku sa vznešene rozplýva. Prítomnosť lásky začína byť farebná, nehou nežným rúškom kvapky nadšenia úctivo prilieha. Sila života zo srdca vyviera byť ochrancom a slúžiť jej, ktorá pohľadom ma bráni a uznáva za svojho rytiera.